Nazdar, majstri. Mnohí z nás toho poznajú, čo majú takéto malé vrtačky stolné, keď potrebujú navrtať po okraji nejaké kolmé diery a že musia pridržiavať materiál dlhý, tu je konkrétne 60 cm. A je s tým problém to vrtať a ešte aj pridržiavať dosku a podobne. Je to zbytočne komplikované a nie vždy celkom moc bezpečné. Ja som na tento môj stojan pre vrtačku, čo som už dorobil konečne k tejto mojej kapovačke, aby to bol už ukončený projekt, tak tu som si dorobil ešte rozšírenie základne tej vrtačky, lebo tu táto základňa má rozmer 20x21 cm, čo je málo. Takže ja som si na vodiace lišty, čo je šuflíkový systém, primontoval ešte vlastne takúto základňu, kde som potreboval samozrejme, aby to bolo v jednej výške, v jednej rovine. A tým pádom si teraz dokážem zväčšiť, predĺžiť tú základňu o 38 cm, čo si myslím, že je fajn a už vlastne takáto 60 cm doska nie je problém. Môžem od toho kľudne odísť, nemusím to niekde pridržiavať alebo podobne a môžem rovno si nastaviť a vrtať. O tom išlo. Nie len, aby som tu dostal zase naspäť vrtačku tej mojej kapovačke, ako som mal kedysi, ale ešte mi išlo hlavne o toto rozšírenie tej základne. A takisto, aby to bolo flexibilné, keď potrebujem navrtať len nejaký malý kus, aby mi tu zbytočne nevyčnevala nejaká veľká doska alebo podobne, tak toto zasuniem a môžem riešiť takéto malé veci. Na základňu pre vrtačku som použil vodozdornú preglejku. Táto má tušne 22 mm, rozmer 320x650. Tu mám upínacie otvory o základňu univerzálneho stolu. Použil som na spojenie skrutky M8 so zapustnou hlavou. Je to na imbus a použil som tieto ľudovo povedané kamene. Je tam zabité M8, takže ono sa to dobre vkladá do toho profilu a dá sa to ľahko zatiahnuť. Tu mám označené otvory pre upnutie vrtačky. Tam mám naskrutkované oceľové púzdra so závitom M8. Na upevnenie tam mám prichystané skrutky M8x40. Super. To je základ. Tu už mám prichystané tie púzdra. Tie sú už na rozpätie vrtačky. Aby som základňu vrtačky dostal do výšky, ako je výška stolíku pily, som použil tiež vodozdorné preglejky, 2 kusy. Šírka je tam nejakých 41 mm, mi to zhruba tak vychádzalo. A tam už mám navrtané, pripravené otvory. Tie už mám aj s púzdrami pre vrtačku. A spodný kus, to je tiež len ako podložka, ktorá mi to o ďalší 20 mm dvihne. Tu sú otvory pre zaistenie o tú spodnú základňu. Tieto dve dosky, akurát ich len medzi sebou spojím skrutkami 4x35. Tu už mám na to pripravené otvory.
v rýchlosti pozaťahujem. Výborne. A to už mám pripravené. Tuto vpredu mi to bude zakrývať tie upínacie otvory. Tie zadné, preto to mám aj zrezané. Je to na 45 stupňový uhol. Tuto vpredu to bolo 5 cm z každej strany nastavené. A toto bolo tuším, že 7 cm. Lebo tam najprv pôvodne mi to vychádzalo, že by tie otvory mohli byť vystrčené, ale potom neskôr sa ukázalo, že to tak nepôjde. Pre upevnenie tejto vrchnej základne mám skrutky M8x60, tiež je to Imbus zápustná hlava. Na toto už mám tu nachystané. Super. A tu už akorát len upevním vrtačku. Tiež na upevnenie vrtačky som použil skrutky M8x50, tu je to teraz s polgulatou hlavou, je to s krížovou hlavou. Super, keď je to pripravené. Na upnutie posunných kolajničiek alebo líšt som použil skrutky 4x20. To isté aj na druhej strane, samozrejme. Tu je horší prístup, tam budem musieť použiť tento uhlový nástavec, to bude dlhšie trvať. Výsuvná časť základne sa skladá z troch tiež vodže odolnej preglejky 20 mm. To je dĺžka 320 x 105 mm. Musel som to riešiť trošku frezovaním, lebo pôvodne som to plánoval osadiť takto donútra. Len pri šítaní všetkých týchto latiek by som to mal potom asi o 1,5 mm vyššie nad tou základňou, čo je zlé, tak som musel upraviť kraje tejto spodnej latky. Tam som odfrezoval tých 1,5 mm. Na takýto kúsok, to už je vlastne potom hotový kus, ten spodný. Ďalší, ten je len na výškové doladenie. Tu som zase musel zobrať tiež, lebo vrch tej kolaničky je o niečo vyššie, ako je vrch tej latky, tak som tam musel takisto vybrať trošku z toho kraja. A toto už je len vrchná doska. A tým pádom je to už zrovnané so základňou, čo som požadoval. To už stačí akurát len zošrobať. Toto som sa pomýlil, tam som si označil otvory pred vrtal a tam som to vlastne už nepotreboval, lebo tam treba si dávať pozor, že keď dávame dokopy 3 latky, tak aby sme presne v tých istých miestach nemali skrutky aj na tej druhej látke. Takže tam som to riešil takto. Som dal 6 tých otvorov a na tej spodnej som dal takto len do rohov. Takže tie otvory na tej vrchnej doske sa spájajú tu, kde nezavádzajú tieto skrutky. Na to tiež som si dával pozor, že skoro som sa pomýlil na tej látke.
Treba to už akorát len zoskrutkovať dokopy. Na zoskrutkovanie použijem skrutky 4x35 drevo skrutky. A na túto spodnú tam takisto použijem 6 skrutiek 4x35. Už len akurát zaskrutujem. Super. Tak toto vypadá. Tu sú tie drážky na spodok tej koláničky a tu je vybranie, aby ten vrch tej koláničky nezavádzal, keď prekladám tie preklejky. A na záver to stačí akurát len vložiť a na zaistenie použijem 6 krútiek, to je 4,5 x 25 mm. Na záver akurát len zatiahnem. Tak. Takto mám teraz 38 cm odtiaľto sem, rátam rozšírenú tú základňu. Mal som v pláne spraviť tam takéto rozšírenie tej základne. Nechcel som nič komplikované, ono to teraz to vypadá tak ako masívne, tak pevne. Aj je a môžem veľké kusy tuto kľudne vrtať. Táto doska, teraz keď si vyťahnem tú základňu, táto má 60 cm. V pohode sa dá s ňou pekne manipulovať. Na tej malej základni 20x21 to už bolo problém. Takto v pohode a keď potrebujem navrtať len niečo maličké, tak mi to nezavadzia. To je základ. Teraz som si to vlastne prerobil, píla a vrtačka, podľa... Už som to mal dlho takto vymyslené, len spúšťač bol tá nová píla a tým pádom som automaticky musel prerobiť aj upevnenie tej vrtačky, tak s tým pádom tam prišiel ešte aj tento doplnok. A je tu svetlo, čo je dobré. Koľko razy je problém na niektorých materiáloch vidieť označenie, kde treba vrtať. Tak sa mi konečne podarilo dokončiť ten môj hybrid kapovacia píla a vrtačka. To rozšírenie, to mi tam tej základne chýbalo. Nechcel som to nejako komplikovanie, aby a napevno hlavne som tam nechcel primontovať nejakú veľkú dosku, aby mi to nezavadzalo, aby mi to tam neprotivilo zbytočne. Je tam zabezpečená jedna výška, je to priechodné, či potrebujem rezať dlhú dosku alebo vrtať dlhú dosku a dokonca ešte aj širokú dosku, takže k mojej spokojnosti je to produkt kompromisu, to rozšírenie a vlastne tá základňa pre tú vrtačku. Je to ako samostatný dielec, ktorý si môžem vlastne v prípade potreby odmontovať z toho univerzálneho stolíku, ale to sa už dúfam, že zase ďalších veľa rokov nestane, že toto už bude konečná verzia. Plus som tam pridal svetielko, ktoré som tu mal už hrozne dlho v garáži a takto mi krásne poslúži. To by bolo ako na záver všetko. Takýto domáci zlepšovák, čo je vždycky dobré, že keď máme niečo takéhoto po ruke, čím si vieme uľahčiť robotu a zjednodušiť robotu. Na záver nezabudni podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. A na záver
nakoniec videa priložím aj nejaké fotky. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.